его с бульбару. Спой мне, кто есть сын сам. Но ты не аккуратлер, полный худей. С худо отматаны, уваренная бульбар. Так хоп си пресвое бирбоу. Mali by byť všetky podpazuše rovnaké, či už depilované, prirodzené, jedinečné, tetované. Každé podpazuše si zaslúži tú najlepšiu starostlivosť. Nový antiperspirant Dalo s prírodným ošetrujúcim olejom. Jemne chráni pokožku 48 hodín, aby vášmu podpazušu nechýbala starostlivosť a vám sebavedomie. Nový Dalo, jemnejší pokožke. Visa je sieť možností, ktorá vám umožňuje platiť rýchlo a pohodlne pomocou telefónu. Na tisíckach miest po Slovensku. Platte kartou Visa v Lidli, zaregistrujte sa na lidl.sk/Visa a vyhrajte. Visa je sieť možností, ktorá vám dáva viac. Máme obľúbenú karitku Maxi za €79 a tiež Liptov Brinzu.